Čaute banda, takže sme na Kráľovej studni, kde sme si dali taký krátky trip vyskúšať a trošku dodrať starej gumy, aby sme mohli obuť nové. Dnes je 1. mája 2018 a cesta bola fajn, čakal som, že tu bude ešte nejaký sneh, ale je tu fakt príjemne, takže si to užívam a cestou dole skúsim výjsť na Malý Šturec a potom normálne asfaltkou dole Šturcom, klasicky, to čo poznáte, zákruhy. Takže vidíme sa, čaute, čaute. Pálime na Malý Šturec, za chvíľku sme pri rampách, dúfam, že sa nemusíme vracať, ak bude rampa zamknutá, takže to by ma pekne naštvalo. Takže čaute priatelia, a nemal som šťastie na to, že brána na Hornom Šturci bola zavretá a nebolo možné sa dostať pomedzi a nezobral som si kľúče. Minimálne aspoň nejakú 16 alebo nejaký podobný kľúč, ktorý by tam pasoval, lebo je tam nejaká skrutka v závore a na budúce bude múdrejší. Čiže som na nejakom cesti 7 km pred Kráľovou studňou a smerujem naspäť. Čiže dá sa povedať, toto je už iba polovica, nejaká asfaltka, trošku šotoliny a tak ďalej. Takže výlet to bol celkom fajn, trošku si vyskúšať to v teréne a zajazdiť si, vidieť, ako motorka reaguje. Na začiatku sezóny je to úplne špica. Takže zatiaľ majte sa všetci, vidíme sa.
ktorej som si zabudol kľúče. Šlaka. Ale ide sa ešte pojazdiť, celkom to dobre ide. Tak zatiaľ.